Pondre's lop tu. Peťo, poď. Poď, presúvame si. To je ono, výborná lopta. Poď, jeden, striedaj. Maťo, kľud, striedame, striedame. Poď hore na Miša, na, Miša, poď. Stred. Druhá bola, druhá bola. Dobre, Maťko. Poď hore, poď hore s tou loptou. Výborne, Maťo. Zvlášť, keď sa siahnu našich obrancov, tedy to otáčaj. Hej, Maťko. Dobre? Trenaj! Tretia!